tenis som začala hrať od 8 rokov, tatino ma k tomu priviedol. On chodieval hrávať s jedným pánom, ako iba tak rekreačne. A mne sa to zapáčilo, skúsila som si to a odtedy hrám. Hneď, ak som chytila raketu, tak to bol môj sen, že by som chcela byť profesionálna tenistka. A uvedomila som si to asi tak v 14 rokoch. Jej najsilnejším stránkam určite patrí pracovitosť, a to aj na tréningoch, ale aj v zápase. Viac menej ovláda všetky údery a je to viac menej o takom vylepšovaní a spájaní to do nejakej konkrétnej hry, aby vlastne to fungovalo aj potom proti nejakým silnejším superkám. Rokoch, to bola taká najúspešnejšia sezóna. Som vyhrala 5 turnajov po sebe, medzinárodné turnaje to boli. Som 3-krát majsterka Slovenska v kategórii do 12, do 16 a do 18 rokov. To sú také najväčšie úspechy moje, čo si tak najviac cením. V školu mám individuálny plán a chodievam iba na skúšky do školy, tak asi raz za mesiac. Moc času nemám a keď mám voľný čas, tak ho trávim s rodinou, to je také najlepšie. Myslím si, že nie je ťažký typ na trénovanie, ten prístup je normálny. Skôr by som povedal, že sa to aj podobá, to je trénovaniu chalanov, pretože naozaj je veľmi pracovitá. Niekedy mám taký deň, že som veľmi nervózna, ale skôr to držím v sebe. Tento rok chcela by som sa dostať na juniorský Grand Slam, teraz na French Open najbližšie. Tak musím sa posunúť ešte asi takých 70 miest v medzinárodnom rebríčku a myslím si, že sa to dá určite. To by mal byť taký pre ňu taký moment, ktorý by mohol zmeniť vlastne ako jej kariéru. A potom samozrejme, keď dosiahne tento cieľ, tak skúsiť postupne prejsť ako k ženám a skúsiť ako sa prebojovať do fedkapového týmu. Určite by som chcela byť najlepšia na svete.